Náš výkon v tejto tretine je diametrálne odlišný od výkonu v tretine prvej. Pozor ešte na túto situáciu. Bartovič dáva gól. Bartovič backhandom vyrovnal. Výborne, chlapci. Výborne. Tak ako sme mali na vás ťažké srdce v prvej tretine, pretože hra sa nedarila, tak teraz od druhej tretiny ako by nastúpilo v bielých dresoch úplne iné mužstvo. Milan Bartovič vyrovnal na 2-2. Pozrime sa, ako k tomu došlo. Tu prišla prihrávka na Bartoviča, ten prešiel pomedzi dvoch brániacich Bielorusov a backhandom pomedzi betóny Vitalia Kovala. Odtiaľ toto uvidíme najlepšie. Takto Bartovič prešiel cez Denisova i Kostučenoka a vyrovnal na 2-2. Výborne, už je to samozrejme podstatne veselšie.